Finančná podpora zameraná na verejnoprospešné aktivity pokračuje aj v tomto roku. Dotácie smerujú do štyroch oblastí kultúry, športu, humanitárnej a sociálnej a environmentálnej oblasti. Mesto v tomto roku vyčlenilo finančné prostriedky v objeme 240 tisíc. Najväčšiu časť predstavujú finančné dotácie pre oblasť šport a následne pre oblasť kultúra. Žiadatelia najčastejšie robia chyby, že tam neuvádzajú presný názov toho združenia, ako sú zapísaní na ministerstve. A potom ďalej v kolónkach, ako je vyrovnaný rozpočet, kde súčasťou tohto musia byť aj príjmy a výdavky. Výdavky s príjmami by sa mali rovnať. Žiadatelia sa však z roka na rok zlepšujú. Podľa hlavného kontrolóra mesta by pomohlo skrátenie zložitého, viac ako 10-stranového všeobecne záväzného nariadenia. Hovorí, že je neprehľadné a obsahuje množstvo komplikovaných špecifikácií. Toto už by sa malo riešiť len priamo v zmluve, ktorá je jedinečná pre každý takýto subjekt a to, čo by mali spoločné, to uviezť do všeobecne záväzného nariadenia, ktorému by možno stačili tri strany. V minulosti totiž museli niektorí žiadatelia kvôli pochybeniam dotácie alebo časť z nich vrátiť. Sú to všetko dlhoroční žiadatelia, takže tie skúsenosti už majú. Väčšinou bývajú potom pochybenia pri vyučtovaní, ale nie pri žiadostiach. Z nášho pohľadu by veci pomohlo, ak by nastala elektronizácia v poskytovaní dotácií, napríklad tak, ako to v súčasnej dobe má vyšší územný celok Trnavský. Žiadosti o dotácie aj so všetkými prílohami treba podať na Mestský úrad písomne do 17. Marca. Jolana Čuláková, Hlohovská televízia.